Čaute ľudia, toto je Richard. Čaute ľudia, toto je voda, chemicky povedané H2O. Teraz si do toho dáme tabletku a vypijeme to. V našom tele sa nachádza 70% vod. Bez vody by sme neprežili. Vodu tvoria dva typy, sladké a slané. Slané tvoria oceány a moria, sladké jazera, rieky a potoky. Väčšina percent vod je slanej. Máme rôzne druhy vody. Je napríklad pitná voda, užitková voda a odpadová voda. Pitnú vodu používame na to, aby sme ju takto pili. Užitkovú máme na riad, kúpanie a neviem. A odpadovú vodu tak hádzame napríklad do záchodu. No teda proste voda zo záchodu, teda moč, takzvané. Z odpadových vôd môžeme urobiť aj pitné vody, čo sa robí v týchto továrniach, ktoré môžete vidieť na tomto obrázku. Voda sa objavuje v troch skupenstvách. Je to pevné, čo je ľad, kvapalné, čo je čistá voda a vodná para, čo je proste keď sa voda vyparuje. Funguje to. Tak musíš sa skrčiť. Ďakujeme za vašu pozornosť! Nepodarené závery. Voda sa vyskytuje v troch skupenstvách. Je to kvapalné, plynné a tuhé. Tuhé je ľad, kvapalné je... Ty sa musíš smiať ako. Ale ja doslova tu nastojím. Dobre. Voda je v troch skupenstvách. Je to kvapalné, plynné a pevné. Pevné skupenstvo je ľad, plynné skupenstvo je para. Musíš sa na ňu pozerať, on to tam nevychol. Ale vieš, čo on tam robí zle? A čo on robí? Vodová páska. Slúži na Patrika. Voda sa Voda sa objavuje v troch skupenstvách. Je to kvapalné, plynné a pevné. Pevné skupenstvo je ľad, kvapalné je čistá voda a plynné je napríklad vodná para. Tu môžete vidieť, že tu je že absolútne nič. Ja už neviem, čo povedať. Ja absolútne neviem. No čo toto vystri. Pri športe sa podívej. A mogus. Fuj, ty máš špinavé zuby. Fuj, ale pavušiny sú tu. Co to tak? A ja... Však není zima. Zima. Ale ja... Čepúčko, je. Ja musím ísť domkov.